takýmto zaujímavým záverom. To bolo skvošové odpálenie a teraz nás čaká zaujímavý pesný súboj. Teraz tam Lalík odhodil rukavice a sledujeme túto pesnú výmenu so Samuelom Krajčom. Toto je férový súboj, ktorý si vyžiadali títo dvaja hráči. Teraz ich rozhodcovia nechali tak. Sledujeme, ako to dopadne. Nakoniec teda Detvania búchajú hokejkami, lebo zdalo sa, že sa to Lalíkovi podarilo. Títo hráči okamžite, potom ako dostali priestor na ľade, tak zhodili rukavice a to zaujímavý súboj, taký sa až tak bežne nevidí. Tak aj takéto je vyvrcholenie dnešného atraktívneho a zaujímavého duelu. Obaja kohúti už odišli do sprch.